is Halloween. Parlament Šrobárky si v rámci oslav Halloweenu pre žiakov pripravil aj súťaž o najkrajšie vyrezanú tekvicu. Fantázii sa pri vyrezávaní tekvíc medze naozaj nekládli. Každá bola jedinečná a prekrásna, no vyhrať mohla len jedna. Aké boli teda kritéria hodnotenia? Veľkosť, svietivosť, tvorivosť a originalita. A že to má frajera. Ako výhercovia tejto kategórie o najlepšiu vyrezanú tekvicu, aké sú vaše pocity? Pocity sú vynikajúce, konkurencia, ako môžete vidieť, bola veľká, ale zvládli sme to a vyhrali sme. A odkiaľ máte túto nádhernú tekvicu? Naša tekvica je z domácej záhradky s Kysákom. Ako dlho vám trvalo ju celú nadizajnovať a vyrezať? Tak môžeme povedať, že pre nás to bola hračka, trvalo to max 40 minút. No tento deň nepatril len tekviciam. V priestoroch Šrobárky sme mohli stretnúť aj rôzne čudné bytosti. Pirátov, čarodejnice, princezné, smetiarov, ale aj oheň a vodu, živú Eiffelovku, čipmankov a lingviniho s remím, ktorých do našej jedálne zrejme prilákala vôňa dobrých koláčikov a halloweenskeho punču.